Volám sa Roman Dragula a môj pes poslúcha na slovo. Keď mu poviem, nech si sadrie alebo nie, tak si sadrie alebo nie. V prvom videu uvidíš týpka, ktorý sa zotrel jak stierací los. Let's go! Vyzerá jak počiatek. Kokot však jemu chce vzlietnúť obočie. Asi radil bez spojky. Zajo? Prečo toto chceme my? Pekná mikinka. Kto si neprepije, ten má. Kríži oči, jak Rasťo chvála napraví. Ľubí sa mi, že nepil po svojej možnosti a dal 3x M. Na blato, na kašu a na šrot. Jak povedal Braňo Mojsej, keď ti vadí chlas pri robote, tak ju nerob. Žena najprv vyzdvihne deti zo školky a potom ďalšie decko s krčmi. To som ja, keby prídu love z YouTube. Prečo slepé črevo nemá svoju bielu paličku? Žmúri, jak ty, keď si špehoval sestru cez kľúčovú dierku. Ty incest expert. A pred ďalším videom sú tu mini news. Nevím, či víš, ale Pamela sa vracia do Baywatchu. Práve mi odjebalo kachličky aj s hmoždinkami. A teraz si pozri ešte túto vec, ktorá sa stáva v piatok po obede, keď už sa tešíš na víkend. Jak ženská kabelka, keď ju otvoríš. A ešte toto, keď ti Brazílii načipujú koňa. V druhom videu sa niekto rozhodol, že bagrom nájde svoje šťastie. Podľa prevedenia usudzujem, že bagrista má rád predohry. Najprv rozjebal celú budovu a až potom vytiahol bankomat. Toto asi 2 roky neplánoval. Nečakané akcie sú najlepšie. Toto je taký ten typ jak ja, že toto, že nedokážem, podrž mi pivo. Už som si myslel, že ma neprekvapí nič, ale jak nakoniec napratal bankomat do strechy pick-upu, začínam veriť na šťastné manželstvo. Ale jak ho tam dal na silu, jak černok do Aziatky. Väčšinou na bankomatoch býva napísaná taká nepodstatná veta. Pri poškodení bankomatu sa bankovky znehodnotia. Ale to z bagra nevidno. YouTube algoritmus mi odporučil toto video. Google mi zobrazuje reklamy na vakuové pumpy. Môj život skrátke. Keď vidím, kam sa evolúcia dostala, niekedy banujem, že fotrová najrýchlejšia spermia si tým bičíkom nevypichla oko a nezabočila. Keď má žena krámy a zabudne pin, je schopná všetkého. A to chcela kúpiť len rožky. Rožky za 60 centov. Nech si ona strčí jeden medzi nohy a druhý nech dá tomu svetovanému buzerantovi do nitry do ryti. Pred tretím videom si ešte pozri malého harabi na školke. Keď svoju babu prehováraš, aby si dala obidva členky za krk a ona že OK, ale ty prvý. A jak sa lakneš, keď masturbuješ a zrazu niekto zazvoní? Aby toho nebolo málo, zadelíme sa otázku tejto časti. V tej minulej som sa ťa pýtal, aký je tvoj fetiš? Odpovede! Dnes chcem vedieť, medzinárodný deň čoho by si chcel alebo chcela zaviesť. Odpovede hač po toto video a nezabudni si dať follow na môj Instagram. A teraz príbeh o tom, ako malý Macko zistil, že bude mať sestru. Dylan. Are you mad? Ďalšie americké detsko na schvál tlsté, aby ho neuniesli mimozešťania. Zaje smutok hranolkami a bude dobre. Mal nervy, tak si išiel bachnúť 3 veterníky. Vystrelil a čakal, že mu z toho balóna padne hamburger. Cítim pochutinu. Mňam do píči. Co sa smieješ, kurvo? A na straty odchádza naspäť do izby si lahnúť na tukový vankúš. Čakal som, že sa tam rovno objebe.
sestry mu asi nechutia, ale jednu už tuším zožral. Zo sestry je nešťastný, ale keď bude mrdať jej spolužiačku, bude šťastný. Ale to by najprv musel ísť von, tak asi nič. Čakal som, že sa s tou zbraňou otočí a ako pravý Amix si vystrieľa rodinu. Čakal som, že otočí zbraň na mamu, že buď to bude potrat alebo brat. Pustí žitečkára von a je zmetený. Klitoris? O takej aplikácii som nikdy nepočul. Ja keď som bol malý, tiež som kopal do stromu a cítil som sa takto. Dík, že si sledoval až dokonca, volám sa Roman Dragula a buď jo, čekuj túto vyhasnutú YouTube show a nezabudni, ideme niekoľkokrát za týždeň live, vždy od 18.30 na Twitchi po piči. Tak si určite hoď follow aj na tento kanál. Ak náhodou nevieš čo s 10 eurami, určite mrkni môj merch, moje trička. Zatiaľ, čus! What are you doing? Are you playing some basketball? Are you making a video? Need help? I'll make a few shots, and then you can make a few shots, all right, buddy? Oh my gosh! I'm so sorry. Here we go now. Kokot, však jemu chce zlietnúť obočie. Bože, zas tie chrachanice. Pepo, Gebrina. Jak povedal Braňo Mojsej, keď ti vadí chlast pri robote, tak ju nerob. Jak povedal Braňo Mojsej, keď ti vadí chlast pri robote, tak ju nerob. Ježiš, toto sú pretlaky. Ha! To som ja, keď mi prídu love z YouTube. A ešte toto. Pardon. Ale ak nakoniec napráta bankoma do toho pink, aby toho nemalo. Vystrelil a čakal, že mu z toho... Klitoris? O takej aplikácii som nikdy nepočul. Klitoris? O takej aplikácii som nikdy nepočul.